Po 27. raz sa stretli basketbaloví fanatici na pôde základnej školy v Nedožeroch Brezanoch, aby si zmerali sily tradiční súperi, domáci nedožersko-breznianskí amatéri s prievidským tímom PD Basket. Dnes začal 27. ročník non-stopu. Je to udalosť, ktorá začala vlastne z ničeho, len z takej nejakej proformy, chlapskej nejakej ješitnosti, že sa nejaké dve partie dohodli, že či budú hrávať. A máme tu 27. ročník. Má to také nejaké už dosť veľké meno. Chodí nám sem hrávať extraligoví bývalí hráči, aj súčasní. Je to urobené poňaté nie len cez šport, ale proste cez nejakú široký záber tej verejnosti. Je pre deti nejaké atrakcie. Tu máme tu stánky, máme tu všeho chuť proste pre každého. Každý si niečo nájde. Za posledné roky sme to nejako proste obmedzili, ten prísun hráčov. Snažíme sa to nejako trošku zablokovať na tých 50 kusoch na jednej, na druhej strane. Problémy s tými hráčmi proste sú vždy nejaké, hlavne v tých nočných hodinách, keď už príde nejaká tá únava, či už fyzická, psychická, hej, ale vždy sa to proste dohralo tak adekvátne, ako sa to má dohrať. Zorganizovať takúto akciu nie je jednoduché, je to celoročná práca. Je to kopec starostí, či už finančných, organizačných. Chcel by som poďakovať samozrejme starostom a všetkým sponzorom, ktorí priložili ruku k dielu a vďaka ním tu vlastne môžeme prežiť krásne športové chvíle s priateľmi a s ľuďmi, ktorí máme radi. Každý rok niečo dávate nové, posledne si pamätám, ten prenos bol, tabula bola, máte tento rok niečo nové? Tento rok sme vlastne sa zamerali na to, aby sme trošičku tých hráčov vyzdvihli. Porobili sme si vlastne len hrácké zóny. Pribudli nám nejaké tojtojky, je to vlastne pre návštevníkov. Vlastne hráči majú svoju zónu, či už sú to spršky, vecka, kuchynka, takéto veci. Tento rok nám vlastne pribudlo tiež kopec vecí, čo sa týka nejakých nových atrakcií pre tie deti. Fungoval tu nafukovací hrad, pridali sme nejaké elektrické autička, malovanie na to a trampolíny. Viac tých atrakcií vlastne, aby sme tu vedeli tých ľudí udržať a aby to nebolo zase len o tom basketbale, ale o tom, aby si tu každý našiel to svoje. No. V poslednú júnovú sobotu o 10:00 sa začalo super stretnutie úvodným rozkokom a o 24 hodín v nedeľu 1. júla zápas skončil. Na asfaltovom ihrisku sa vystriedala spolu takmer stovka hráčov, od malých basketbalistov až po 53-ročného Ivana Lajtmana. Svoje umenie ukázali Vilo Rizoň, Viktor Juríček či ďalší známi hráči súčasnosti a minulosti. Dievčat však bolo na ihrisku málo. Len tri dámy, Soňa Pipíšková, Ivana Pavlíková a Viktória Kováčová, mali odvahu hrať s mužmi. Prvýkrát som tu bola pred 3 rokmi a potom som pokračovala už každý rok a tento rok som prišla len teraz na večer, lebo som sa neskoro prihlásila. Viktória by sa mala zapojiť do prípravy v Nitre, kde bude študovať. Pri svojich 190 cm patrí medzi najvyššie basketbalistky, ale medzi hasičmi je najvyššia určite. Hrať prišla v noci a chce hrať čo najdlhšie. Dúfam, vydržím, lebo ešte zajtra ma čaká jedna hasičská súťaž. PD Basket pokračoval v stíhaní súpera v dresoch NBA. V predošlom ročníku znížil vedenie domácich a podarilo sa to aj v roku 2018. Zápas sa skončil výhrou PD Basketu 2193-2045. Stav vzájomných zápasov je po non-stope 2018 13-12 pre NBA. Ak vám to nesedí, je to preto, že prvé dva ročníky sa hrali iným spôsobom a nie sú započítané. Zaujímavosťou tohto ročného zápasu bolo, že NBA počas 24 hodín nevyhrával ani raz. Najlepším hráčom domáceho tímu bol Martin Kobela, najlepším v tíme PD Basketu Matúš Magdolen.